Ahojte, tak ja som si dnes pre vás pripravila také svieže, jarné až letné líčenie, trošku extravagantnejšie a farebné. Tak dúfam, že sa vám bude páčiť. Ja som ho robila aj včera, len sa mi trošku nedarilo, pretože mi asi 20 krát zvonil telefón a tuto pred oknami sa mi preháňali robotníci a tak ďalej. Takže som sa rozhodla natočiť ho znova. No, ja už vám nebudem ukazovať, ako si dávam podkladovú bázu, to už som si všetko dala, líčka som si dala, make-up som si dala, tento. Keď bude nejaká zmena, tak vám dám vedieť, ale zatiaľ používam tento Photofinish cartridge, fakt neviem, 18 hodinový. Teda aj dobre kryje. Potom som si dala líčka. Líčka som išla trošku tentokrát do ružové. A dala som si tieto. Z paletky Beauty's Factory. No a čo som si ešte dala? Aj obočie som si spravila. Obočie... Mňa vždycky svrbí nos, keď robím videa. No. Obočie som si robila s týmto tieňom a s takým zrezaným štečekom, s takýmto. No a ešte čo som si dala, takto, teraz sa vidím, ešte čo som si dala, tak to bol vlastne korektor pod oči. A to si môžem ešte trošku dať. Dobre. Takže takto. Mohli by sme teraz pokračovať aj už očnými tieňmi. Trošku som si dala aj tú podkladovú bázu na viečka. No. Tiene budeme používať z paletky Gosh, ktorú som pred chvíľkou ukazovala. Budú to tiene tento zelený a tento modrý. Takže zoberieme si nejaký šteček. Ja si ho trošku s utierkou očistím, s mokrou. No a koľko máme minút? Dobre, no a môžeme začať. No, takže najskôr si zoberieme ten zelený tieň, čo som vám ukazovala, ten si dáme do vnútorného kutika. Takto. Môžeme ešte trošku viacej. Dobre. Zoberieme si teraz ten modrý tieň, čo som vám ukazovala. A do vonkajšieho kutika ho nanesieme. Ale takto môžete skombinovať, čo ja viem, trebárs aj strašne pekne vyzerá takáto zelená, ako mám na očiach, a k tomu fialová.
Strašne dobre to vyzerá, ja to mám veľmi rada. No ale teraz vám teda ukážem toto. Zoberiem druhý šteček. Ups. Takýto. Dobre. Takže máme to hotové a ešte si môžete... Ja použijem ten tieň Pupa, čo vám ukazujem, čo som vám aj minule teda ukazovala. Je to tieň Pupa a úplne taký bledučký, najblečí vlastne taký perleťový. A dáme si ho pod obočie. Ešte čo môžete spraviť je dať si ten modrý tieň si zoberte, takýto šteček, a to je jedno proste akýkoľvek, aký budete mať v tom vonkajšom kutiku, zoberte si šteček, dajte si ho do tej modrej farby a takú linku si spravte pod oko, asi do 2/3. Aj druhé. Tak, teraz si ho trošku očistím. A to isté so zelenou, nie je to isté, ale zase tú prvú tretinu si namočte do zelenej a spravíte zelenú linku. OK. Takto nejako by to malo vyzerať. No, teraz som chcela... môžete si na hornú linku, ja použijem teraz gouache, tekutú linku zelenú, môžete si ju tam dať, nemusíte, ale vyzerá to pekne. Podľa mňa. Je to inak číslo 12. Taká zelená. Úplne. Tak. Dajte si špirálu. Špirálu tiež nepoužijem od Gouache, použijem od Yves Rocher. Sexy Pulp, tiež ste ho videli už vo všetkých mojich videách. Môžete jednu alebo dve vrstvy, ako len chcete. Aj na spodné riasy. Dobre, to stačí. No a na pery použijeme tiež od Gouache taký, ono je to, že
balzám farebný od Gauche, ako som spomínala, 31 Passion Pink. Takýto aj s vrchnáčikom to vyzerá takto. No. Nanesíte na pery, hovorím, je to balzám, čiže veľmi taký ľahký, hydratuje. Tak a nezabudnite na kutiky. Dobre. Koľko máme? 10 minút. Takže myslím, že to je všetko. Vyzerá to asi takto. Ja vám ešte môžem dať fotky niekde na moju stránku. Tu vám ju napíšem. Takže snad sa vám páčilo a teším sa už na nejaké ďalšie video. Ahojte!